stoi. Rodzisko moje je to, żył tam rodzicia moi, ponagliam domov preto. Mnohé tam cestičky vodia, blatné a zaprášené, sen tam sa oni len hadia, zídu sa istom cieli. В дедине домце мале, в поради пекном стоя, в едно з них неска праве, чакама мамка моя, прето и терас понагля, цестичко сагадяцо, ненави сачиство спрето. Так дорогой мамкой моей. Jedno z nich dneska prawe, czekam mamka moja, preto i teraz ponagla, cestičko sahadiaco, nie ma pisaci skorz preto. Nasi mamy, nasi mamy jest. Podpredsedničku Matice slovenskej v
Srbsku, pani Annu Horvátovú. Riaditeľa Kultúrneho centra Kisáč a podpredsedu Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Pavla Surového. Tiež vítam predsedu Združenia filatelistov Petrovec Fila z Bárskeho Petrovca, Jana Zahorca. A tiež aj podpredsedu, pána Rastislava Speváka. Tiež vítam medzi nami aj zborového farára Slovenskej evanjelickej a vej cirkvi v Kisáči, Vladimíra Lovása. A samozrejme všetkých vás tu prítomných, ktorí ste svojou prítomnosťou prišli zveličiť túto slávnosť. Na úvod pozývam pána Pavla Surového, aby sa nám prihovoril. Vážení zlatní hostia, vážení filatelisti z Kisáča z Bárskeho Petrovca, veľmi ma teší, že dnes môžem sa zúčastniť tohto podujatia. Teší ma, že dnes Kisáč konečne dostáva tú zaslúženú známku 2,5 storočia Slovákov, od príchodu Slovákov do dnešného Kisáča. Tá spolupráca kultúrneho centra a medzi filatelistami Kisáča bola čulá a veľmi ma teší, že zajtra na našej pošte si budete môcť dostať túto pečiatku krásnu, kde je stará kisácka krojová vzorka. Je to z fotografie Márie Šolcovej Tordejovej, ktorá bola známa kisácka herečka a ktorá hrala v divadle, ktoré bolo venovaniu založenia futbolového klubu KP Tatra v Kisáči 1929. roku. Je to stará vzorka, zlatá na čiernej keteni atlasovej a väčšinou to je príznačná za kisáčsky ľudový kroj. Touto cestou chcem ešte takto povedať, sú zajtra k dispozícii na pošte aj 4 pohľadnice, ktoré sme vyhotovili my ako kultúrne centrum. Z druhej strane text pri príležitosti 250 rokov príchodu Slovákov do Kisáča. Je tu symbol Voslavám 250. roka a na týchto fotografiách nájdete naše Kisáčanke, slečnú Tordajovú, malého Milana Surového v starom najstaršom kisáčkom ľudovom kroji, bekeši, ktorý je zachovaný a košeli nadrobno s krížami a taktiež aj známu kisáčku partu a taktiež aj nevystala výstava kašmerinka. Čiže ľudia, ktorí prídu na poštu, si budú môcť zobrať, dostať pečiatko a budú mať takú pamiatku. Okrem toho, kultúrne centrum pripravilo, neviem, či ste videli, včera som vyhodil na Facebooku, krásne zábery Kisáča, ktoré tiež budú pohľadnice, sú urobené s dronom a to, čo je dominantné na tých pohľadnicách, je práve tá kisácka modrá farba, ako čo je Kisáči každá modrá láska, modrá svadba a to kisácké modré hniezdo vyrástlo tu na aj Slovenskom národnom dome. Ja vám chcem zagratulovať, že sa vám podarilo spraviť takúto krásnu kostolnú známku s nadpisom aj s tým odkazom tých dávnych čias a na jeden spôsob aj vy veľkým, ako by som povedal, zanietením, ale aj veľkým srdcom účinkujete pri týchto 250 ročných oslavách. Teší ma takto, že sa vám to podarilo a gratulujem vám ešte raz nám Kisáčanom len to, aby sme tú známku kupovali, posielali do zahraničia, aby aj tí Slováci a iní, aj rodiny, aj zahraničí, Amerike, všetci dostali krásne pohľadnice s kisáčskou známkou. Veľko do mňa. Ďakujem pekne. Teraz sa nám prihovorí podpredsednička Matice Slovenskej v Srbsku, pani Anna Horvátová, nech sa páči. Ďakujem za príhovor. Ctení prítomní, vážení Kisáčania, predovšetkým zanietenci, filatelisti, ktorých je čoraz menej, je mi veľkou cťou, že sa môžem takto mene Matice Slovenskej prihovoriť. Keby si bolo zbieranie poštových známok a ich lepenie do špeciálnych albumov bežným koníčkom. Dnes je už filatelistov, zberateľov alebo znalcov poštových známok žiaľ menej. Ale zanietených zberateľov ešte je
a práve vďaka ním máme vyložených na obdiv pri príležitostných oslavách hodne exemplárov všelijakých oblastí a z rozličných tém. Pre každého je dnešok významným dňom. Práve dnes v príležitosti oslavy 250. výročia príchodu Slovákov do Kisáča verejnosti prezentujeme príležitostnú poštovú známku 250 rokov príchodu Slovákov do Kisáča, keď sa prítomní môžu kochať aj z nainštalovanej príležitostnej výstave. Spojenie krásneho s užitočným aj dnes svedčí o našom predsavzatí prezentovať slovenské tradičné hodnoty, slovenskú kultúru. Veď národná identita nás dolnozemských Slovákov neznamená príslušnosť len a výlučne k národu, ale vedomé hlásenie sa k vlasti, tak k tej, ktorú naši predkovia opustili pred vyše 250 rokmi, ako aj k našej, ktorej si rovno toľko zachovávame svoje tradície, materinský jazyk a slovenskú kultúru, ktorú nám do vienka zbalili naši predkovia, a my si to ako veľkú hodnotu chránime a pred zabudnutím zachovávame. Dôkazom toho je aj táto výstava, ktorou si do histórie pripisujeme tvorbu kisárskych ochotných aktivistov a do mozaiky pridávame kamienok z ich tvorby, ktorá prispieje k jednotnému celku dejín a súčasnosti Kisáča a zároveň je kamienkom k veľkým oslovám 250 rokov príchodu Slovákov do Kisáča. Tak nech sa vám darí aj po celý rok a tejto výstave prajem ešte veľa návštevníkov a vám veľa entuziasmu, aby ste zotrvali v tejto skutočne pravčej práci. Ďakujem. Ďakujeme sa pani podpredsedničke a teraz o príhovor poprosíme podpredsedu spolku filatelistov Petrovec Fila z Baštského Petrovca, pána Ondreja Speváka. Cislava Speváka. Dokonca potriachom, jak to sa povedal. Rozumiem. Chcem vás pozdraviť predovšetkým, všetkých, čo si prišli sem. Nebudem veľmi zdlhavý, iba krátko, čo sme vám tu pripravili a čo prezentujeme. Prvo na tejto strane je veľmi maličká ukážka, výstava taká malá pod názvom Terziánska doba. Terziánska doba preto, lebo vôbec to sťahovanie, ako vieme, Slovákov bolo v tom čase nevysiahovania do Kisáčova, ale všade som sťahoval na Slovákov, si môžete prezrieť z tej strane. A tuto kam máme, myslím, som takýto lebo z účinníku. Tu je tak skrátka ten proces, ako sme začali, aj pokiaľ sme prišli s týmto. Začali sme tak, že pred to je dvomi rokmi ma oslovil, vlastne stretli sme sa na idúci s vašim pánom Richtárom a mojim bývalým susedom, Jánom Lozárom. On mi jednoducho povedal jednou vetou, že chcem, aby sme Kisáči mali známku. A však to bolo samozrejmosť. Tak sme sadli, porozmýšľali, čo máme robiť, ako máme robiť. Hoci sme, najmä ja som bol absolútny skeptik, že sa dostane známka v Kisáči, lebo to je nie len tak. To si musíte vážiť, Kisáčania. Známka sa dostala teraz, aj známka, kto vie, či sa vôbec v živote dostane do takého malého prostredia. To bolo aj v Petrovci, my sme mali tu, tak poviem, výhodu, lebo sme išli na inštitúciu gymnázia, ktorá mala storočnicu, trocha ľahšie bolo. To taká bolo náročnejšie, ale sme to dosiahli. Znamená, máme známku Kisáčku v tejto podobe. Tuto je už gotová známka vytlačená, ktorú môžete si kúpiť na pošte. Nie iba Kisácké, na poštách všeobecne. Príležitostná obálka vydaná v Belehrade na dnešný deň, to môžete si aj tu pozrieť, známku aj obálku robila akademická maliarka Maria Vlákovič. Maria Vlákovič. Aj to si hlavne môžete na pošte kúpiť známku. Obálku si nemôžete kúpiť na pošte, lebo na pošte neprichádza obálku. Obálku si môžete objednať, môže sa objednať cez internet na sajte Pošta Slovenska.
Máme ešte toto je vlastne počiatok, ako sme zašli. Prvý dokument, čo sa týkal tohto procesu, tohto projektu, je tieto dve strany, kde je žiadosť o vydanie príležitostnej poštovej známky, ktorá je zaslaná na ministerstvo telekomunikácií, na poštu. Navrhovatelia sa, ako vidíte, spolk filatelistov Barský Petrovec, spolk filatelistov Barský Petrovec, nie Petrovec, Filo Petrovec, filatelistov, aj zväz filatelistov Vojvodiny. Prvá žiadosť je z tej strany znamená. Posle pridali svoju žiadosť miestne spoločenstvo Tisáč, žiadosť našu podprilo zväz filatelistov Srbska. To bol dlhý proces, potom bolo tam ešte hrba takýchto dokladov, hrba telefonátov, aby sme prišli po cieľ, že nám známka bola odsúhlasená, že zjde do programu na tento rok, aj to na tento dátum, aby sa zaznamenalo to výročia. Pečiatka príležitostná, ktorá je na tejto obálky, je isto vyrobená v Belehrade s dnešným dátumom, ako dnes je známka v obehu už. Máme druhú pečiatku, čo spomínal pán Surový, kde je motív kysácka vzorka. Táto pečiatka, ktorú vydal spolk filatelistov Petrovca, príležitostná pečiatka, s príležitostnou obálkou, tu môžete vidieť, kde taktiež vzorka kysácka, aj stará mapa, kde je Kysáč zaznamenaný. Toto vydal spolk filatelistov Petrovca, to sa môže kúpiť, neskôr čo sa budú môžu kúpiť, kto bude chcieť. Skrátka je to. Nebudem viac dĺžiť, len by som sa chcel ešte poďakovať verejne tým, čo najviac prispeli k tejto známky. A ja verím, že každý Kysáčan by mal sa veľmi poďakovať tým osobám, predovšetkým Andru Žabka, ktorý ťahal to do počiatku do konca. Richtar, ktorý nie je tu, jeho pozornosť. Pani Daniela Mašuková, ktorá vypracovala všetky tieto doklady a je mala sa nová rada. Aj nakoniec, iba poradím nakoniec, ale vôbec nie, že najmä je záslužná, pani Anna Zagorčič. Bez nej by sme známku mali, ale nemali by sme známku Kysáči, Petrovci a tak ďalej. Ďakujem pekne. To by bolo všetko. Ďakujem na tomto čase, na vašej návšteve a želám vám šťastie s touto známkou. Vážtejšie, čo ste teraz dostali, naozaj to jedinečná príležitosť. Veľké mesta, Srbsku veľké mesta Jugoslávy, bývalé nemajú známku, Kysák má známku od mesta. Od mesta Kysák má známku. Ďakujeme pekne a vznik tejto príležitostnej známky a obálky nám priblíži docentka doktorka Daniela Marčuková z oddelenia slovakistiky Filozofickej fakulty Univerzity v Novom Sade. Sa vlastne chcem poďakovať, že som mohla vôbec účinkovať vo vyhotovení tejto poštovej známky a toto, čo budem ďalej rozprávať, je vlastne pokračovaním toho, čo povedal Rastislav. Iniciátormi návrhu vydania poštovej známky boli Rada miestneho spoločenstva Kysáč a filatelisti Kysáča na čele s Ondrejom Žabkom, ktorí sú oficiálnymi členmi spolku filatelistov z Báčského Petrovca. Tento návrh podporili Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku a Pokrajinský sekretariát pre kultúru, verejné informovanie a vzťahy s náboženskými spoločenstvami autonómnej pokrajiny Vojvodiny. Celý postup od idei po realizáciu trval vyše roka, taký intenzívnejší teda postup.
Slováci v Kysáči sa na tento spôsob filatelistickej a širšej verejnosti predstavili ako súčasť celku, ktorým je slovenská národnostná menšina v Srbsku. Ako pri každej aktivite takéhoto typu, potrebné bolo vynaložiť dosť úsilia, aby sme pred sebou videli túto finálnu podobu poštovej známky. A zda najaktívnejší kysáčsky filatelista Andrej Žabka ma usmernil na niektoré webové stránky, na ktorých sme našli informácie o vydaní poštových známok v novšej dobe. Ako prvé poštovú známku dostalo hlavné mesto Belehrad v roku 2007 a dodnes ju dostali ešte tieto mestá, ktoré uvádzame chronologickým poradím. Nový Sad, Niš, Kragujevac, Subotica, Zrenjanin, Pančevo, Kruševac, Čačak, Novi Pazar a Kraljevo. Pokusy o emisiu poštovej známky na tému prisťahovania Slovákov boli zaznamenané ešte v roku 1995, no z rôznych príčin známka nebola schválená. Našlo sa tak kompromisné riešenie a v tom roku bola emitovaná poštová známka s témou Folklor obrazy umenie s popisom Svadba obraz Zuzky Medveďovej, čo zapadlo do oslav slovenských národných slávností v Báčskom Petrovci. Čo sa týka slovenskej národnostnej menšiny, v kategórii výročia a jubilea bola vydaná poštová známka pri príležitosti z tého výročia založenia gymnázia Jána Kolára v Bárskom Petrovci roku 2019. Pošta Srbska umožňuje aj vydanie poštových známok ako jednotlivcom, tak i kolektívom, ktorí majú na to finančné možnosti. Tak roku 2022 na počesť kovačickej maliarke Eve Husárikovej vydal Ústav pre výskum kultúrneho rozvoja v Belehrade personalizovanú poštovú známku so zámerom upozorniť verejnosť na kultúrny význam slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku. Na poštovú známku sa dostal jej obraz Kovačická dielka. Okrem toho, z príležitosti oslav 125 rokov od narodenia Zuzky Medveďovej, prvej slovenskej akademickej maliarky v Srbsku, Múzeum vojvodinských Slovákov spoločne so spolkom filatelistov Báčsky Petrovec roku 2022 navrhlo a dalo vyrobiť príležitostnú poštovú známku a pečiatku. Tejto našej kysáčskej poštovej známky spočíva v tom, že žiadne mesto či dedina v Srbsku nemali tú česť, aby ich jubilea založenia či prisťahovania národa, respektíve národnostnej menšiny, boli zaznamenané prostredníctvom vydania príležitostných poštových známok a obálok. Tu treba pripomenúť, že motív sťahovania Srbov na poštovej známke vydanej roku 1990 v sérii 300 rokov od sťahovania Srbov je zaradený do kategórie umenie, kým sťahovanie Slovákov do Kysáča je zaradené do kategórie jubileu. Veľmi si vážime skutočnosť, že si verejný podnik Pošta Srbska uvedomila nesmierny význam tohto jubilea pre Slovákov v Kysáči, respektíve pre celú slovenskú menšinu v Srbsku a schválila vydanie tejto poštovej známky. Ďakujeme docentke Marčokovej, ktorá nám okrem iného sprístupnila aj podrobnejšie informácie o priebehu aktivít a celého postupu vzniku tejto príležitostnej známky a obálky. Prvým krokom bol návrh motívu poštovej známky a obálky. Na prvom pracovnom stretnutí uskutočnenom 20. januára 2023 sa zúčastnili podpredseda spolku filatelistov v Bašskom Petrovci Rastislav Spevák, aktívny kysáčsky filatelista Ondrej Žabka a docentka doktorka Daniela Marčuková z oddelenia slovakistiky Filozofickej fakulty Univerzity v Novom Sade. Tu boli navrhnuté základné kroky a dynamika aktivít a prebehla aj krátka diskusia o výbere motívov. Pracovný tím po konzultáciách s inými odborníkmi, najmä historikmi a miestnymi historikmi amatérmi, uvažoval o nasledujúcich motívoch. Slovenský evanjelický kostol, pamätná tabuľa na veži kostola a časti rukopisu kroniky druhého evanjelického farára v Kysáči, Františka Jesenského.
Potom pribudol erb kysáča, vyšívaný motív kysáčského ženského kroja a spoločný obraz kysáčských výtvarníkov, na ktorom sú stvárnené najdôležitejšie prvky každodenného života, zvyky a obyčaje kysáčanov v minulosti. Hoci boli prítomné niektoré dilemy, vo výbere motívu jednoznačne prevládal slovenský evanjelický kostol. V tomto kontexte si treba uvedomiť nesmierny význam evanjelickej cirkvi nielen v otázkach vierovyznania. Cirkev mala veľký vplyv na celkový súkromný a verejný život slovenských prisťahovalcov. V jej rámcoch vyše 135 rokov fungovala základná ľudová škola v Kysáči, ktorá mala pozitívny vplyv na šírenie gramotnosti, zachovanie slovenského ľudového jazyka a povedomia. A práve preto bola nakoniec voľba ústredného motívu jasná. Ďalšia intenzívnejšia komunikácia sa uskutočňovala najmä v marci prostredníctvom mailov a telefonátov docentky Marčokovej a riaditeľa Srbia Marke Adamom Soproniewiczom. Náplňou týchto rozhovorov a listov bolo upresňovanie motívu poštovej známky a text obálky, ktoré jasné obrysy a finálnu podobu dostali začiatkom júla. O návrhu motívu, ako aj o ďalších závažnejších krokoch, bol sukcesívne oboznamovaný aj predseda Rady miestneho spoločenstva Kysáč Ján Vozár. Pri tejto príležitosti ďakujeme za preukázanú dôveru. Povďační sme, že pri našom jubileu pri príležitosti 250. výročia príchodu Slovákov do Kysáča vedenie spolku filatelistov z Bážskeho Petrovca bolo ochotné zdieľať s nami ich skúsenosti. Tým sme sa ľahšie orientovali v realizácii plánovaných aktivít. Komunikácia a spolupráca s verejným podnikom Poštou Srbska a riaditeľom pracovnej jednotky Srbia Marke Adamom Soproniewiczom bola bezproblémová. Pán riaditeľ odpovedal na naše maily a počas pracovného pobytu v zahraničí. Dúfame, že v budúcnosti budú príležitosti aj na osobné kontakty. Dôležitou osobou v aktivitách pri distribuovaní poštovej známky mala Anna Zagorčič, zamestnankyňa Kysáčskej pošty. Anna zabezpečila poštové známky nielen Kysáčskej pošte, ale aj iným poštám v slovenských vojvodinských osadách. Pripomíname, že Pošta Srbska nám poskytla poštové známky deň pred ich oficiálnym uvedením, čo nie je štandardná procedúra, a touto príležitosťou im ďakujeme, že vyšli v ústrety našej požiadavke. Tiež poslali obálku prvého dňa na Kysáčskú poštu, ktorá pripravila príležitostnú pečiatku, ktorou sa budú pečiatkovať písomnosti 15. júla, teda zajtra. A dnes vám s radosťou predstavujem príležitostnú poštovú známku, ktorej vydanie umelecky zrealizovala Maria Vlachovič, akademická grafička. Oficiálne ju uvedieme jedným potleskom. Keďže sme známku uviedli do života, takže nech si zaspievame. Nech sa páči, mužská ženská spevátka skupina.
chceli trošku bližšie porozprávať o motíve poštovej známky. Ústredným motívom je kostol. Ako všetci vieme, prví Slováci prišli do Kysáča roku 1773, presnejšie rodina Michala Larčíka. A ako aj všetkým prisťahovalcom na Putocké pánstvo, kultúrne potreby im v prvých rokoch, presnejšie Kysáčanom 10 rokov, zaopatroval katolícky farár v Novom Putoku. Po vydaní tolerančného patentu roku 1781 si Slováci mohli zakladať kostoly, teda cirkevné zbory, a po tomto období sa Kysáčania pripojili matko cirkvi Petrovec ako dcéro cirkev, čiže filia. Fungovali tak asi 5 rokov a potom si povolali farára. Prvý farár bol Michal Slamaj, ktorý zmluvu tzv. Vokátor podpísal roku 1788. No keď sa pozeráte na kysáčské matriky, prvá kysáčská matrika je datovaná od roku 1787, rok skôr, a máme ju tiež zaznamenanú aj na tejto našej príležitostnej obálke. Samostatne Kysáčania ako cirkevný zbor začali fungovať v roku 1788. Predtým však začiatky cirkevného organizovania považujeme vlastne rok 1785, keď bola založená škola. V strede poštovej známky dominuje pamätná tabuľa. Je to najstaršia epigrafická pamiatka Slovákov vo Vojvodine, ktorá má svoju zaujímavú rozprávku a o ktorej vedeckú štúdiu napísal profesor Samuel Čelovský. Epigraf je nápis na pamätníku, pomníku, náhrobku. V tomto našom prípade ide o nápis na pamätnej tabuli z tmavočerveného mramoru formátu 110x120 cm. V nepravidelnom obdĺžnikovom rámiku sa nachádza aj textuálna časť s úhľadne vyritými písmenami, aj keď s viacerými chybami, ktoré zapríčinili kamenársky majstri. Text predstavujú chronostichóny, teda verše, ktorých veľké písmená verzálky písané na spôsob rímskych číslic udávajú letopočet, respektíve rok. Ide o súčet 1799, teda rok ukončenia veže a celej stavby kostola. Žiaľ, niekto, kto asi dostatočne nerozumel šifre chronostichónov alebo možno aj z nejakých iných dôvodov, dal v neskoršom období dodatočne vyriť neuhľadnými arabskými číslicami rok 1795, čiže rok začiatku stavby kostola. Iniciátorom a organizátorom vyhotovenia pamätnej tabule bol František Jesenský, druhý kysáčsky farár. Keďže sa vo vojvodinskom prostredí nevyskytovali kamenársky majstri, písal svojmu bratovi Natanaelovi Jesenskému, úradníkovi v Pešti, no ani tam takých majstrov nemali. Bolo potrebné počkať asi 2 roky, kým Kysáč navštívil Juraj Ribaj, evanjelický farár v Torži, dnes Sávino selo, a ako dobrý znalec peštianských pomerov informoval Františka Jesenského, že kamenársky majstri chodia na peštianský jarmok z Komárňanskej stolice. Keďže sa sám chystal na cestu do Pešti, prejavil ochotu vybaviť potrebné záležitosti okolo pamätnej tabule. Zmluva na jej vyhotovenie bola uzavretá 11. júna 1801 v Pešti s kamenárskym majstrom Jozefom Ernom z Marmor Sútu v Komárňanskej stolici, dnes v Maďarsku. Keďže si Kysáčania nešli po tabuľu v dohodnutý termín v auguste, lebo pre nepriaznivé počasie nestačili vymlátiť obilie, František Jesenský v októbri prostredníctvom petrovského farára Ondreja Stehlu poslal list peštianskému farárovi Gabrielovi inštitorovi Rysovi Mošovskému, aby sa zaujímal, či je tabuľa vyhotovená. Keďže odpoveď bola kladná, Kysáčania objednali povozníka Pavla Martinku, ktorý tabuľu priviezol z Pešti do Kysáča 11. novembra 1801. Pamätná tabuľa nebola hneď položená na vežu kostola, bola umiestnená v kostole za oltárom,
a pravdepodobne koncom roka 1801 alebo začiatkom roka 1802 bola zamurovaná do veže. Pamätná tabuľa priamo súvisí so samotnými začiatkami osídľovania slovenského obyvateľstva v tejto osade a so začiatkami spoločenského, cirkevného, školského a kultúrneho života. Poukazuje na niektoré životné a sociálne reálie, napríklad na suchotu v roku 1794, hlad, biedu a mor, ktorý zasiahol tieto končiny rok neskôr, sa spomína v dvoch z úhrne 10 veršov. Okrem toho, dotýka sa aj reakcií na významnejšie svetodejné politické udalosti, na francúzsku buržoáznu revolúciu a napoleonovské vojny. Môžeme si všimnúť, že na pamätnej tabuli sa vlastne odzrkadľuje aj jazyková situácia Slovákov v Kisáči a vlastne na vtedajšej Dolnej zemi. Epigraf je písaný jedna časť v latinčine a druhá v biblickej češtine. Vieme, že latinčina bola v stredoveku jazykom administratívnym takmer v celej Európe, respektíve na územiach podliehajúcim rímskemu vplyvu. Okrem toho bola nositeľkou vzdelanosti, jazykom literatúry, vedy, práva, diplomacie a dôležitú úlohu zohrala aj ako jazyk cirkvi a náboženských písomností. Uvádzame preklad týchto chronostikónov z latinčiny, ktorý sme prevzali od profesora Samuela Čelovského. Keď František držal žezlo vlasti a francúzske vpády volali ľud do zbrane a strašný mor spoza Dunaja prišiel, bola som postavená, aby zrel blížiacich sa Francúzov, vysokú si bdelí Kisáč postavil vežu. Protestantizmus však presadzoval princíp národných jazykov v náboženských obradoch na miesto latinčiny a u evanjelikovo-vojvodinskom prostredí to bola biblická čeština. Ona fungovala vlastne ako spisovný jazyk. Oficiálne bola uznaná a používaná ako bohoslúžobný a úradný jazyk Slovenskej evanjelickej cirkvi v Uhorsku rozhodnutím evanjelickej synody roku 1610. Vo vojvodinskom prostredí sa však tento jazyk slovakizoval, a to nielen v lexikálnej a gramatickej rovine, ale aj vo výslovnosti, nadobudnúc meký prízvuk slovenských nárečí. Preto ho niektorí autori vlastne aj nazývajú biblickou slovenčinou. U evanjelikov Slovákov bibličtina konala posvetnú funkciu symbolu viery. Na záver prečítam druhú časť epigrafického nápisu, kde sú vlastne chronostikóny písané biblickou češtinou. Strašný mor v ten čas k vlasti sa zbližuje, zbytečné žití suchota zbraňuje. Franka ukrutnosť krve nešanuje, když Kisáč toto stavení vzbuzuje. Dovoľte mi, aby som vám na záver prečítala text príležitostnej obálky. 250 godina od doseľávania Slováka u Kisáč. Doseľávanie Slováka u Kisáč započeto je 1773. pričemu sa ističe úloga grofa Andreja Hadíka, koji je verovatno zbog svog slovačkog porekla želeo da na svoje futoško vlasništvo naseli veći broj svojih sunarodnika. Prvi Slovak koji se doselio u Kisač je Mihal Varđik, 1736-1792. Sticajem okolnosti godina dolaska Slovaka u Kisač ovekovečena je na srpskom pravoslavnom hramu koji je izgrađen upravo te godine. Izdavanje patenta o toleranciji 1781. godine podstaklo je dolazak novog talasa doseljenika, čime su se stekli uslovi za osnivanje škole i pozivanje prvog učitelja i prvog sveštenika. Evangelička crkva u Kisaču nosi najstariji slovački vojvođanski epigrafski napis iz 1802.
U vremenskom periodu od 250 godina Slovaci u Kisaču uspeli su da opstanu i očuvaju svoj identitet u multinacionalnoj sredini, zahvaljujući pre svega povoljnim društveno-političkim okolnostima. Nesmetano osnivanje i funkcionisanje ključnih ustanova, društava i udruženja nacionalnog karaktera u 18. i 19. veku osnovane su, na primjer, škola, crkva i čitalačko društvo, a u periodu između dva svetska rata društvo čehoslovačkih žena, Sokolstvo jedinstvo, fudbalski klub Tatra, zanatsko društvo, mesni odbor Matice Slovačke u Jugoslaviji i druge, pozitivno je uticalo na širenje pismenosti, očuvanje slovačkog maternjeg jezika i rast nacionalne svesti. Ovde treba istaći primeran suživot sa ostalim nacionalnostima u mestu, pre svega srpsko-slovačku saradnju u svim mesnim institucijama i mimo njih. Izdavanjem ove serije prigodnih poštanskih maraka se ukazuje na to da se sklad međunarodnih odnosa u Srbiji zasniva na istorijskom pamćenju i međusobnom uživanju svih njenih građana. Stručna saradnja, umetnička realizacija izdanja Marija Vlaković, akademski grafičar, inicijator predloga, Savet mesne zajednice Kisač, tekst, docent dr. Danijela Marčok. Pretim, ako si na záver zaspieva, na slovo odozdám ženské a mužské spevátke skupine Kultúrneho centra Kisač, ako aj majstrovi Ondrejovi Maglovskému. Touto príležitosťou sa chcem poďakovať Kultúrno-umeleckému spolku Vladimíra Mičátka ako spoluorganizátorovi dnešného večierka. A teraz mužská ženská spevátka skupina Kisačská hymna, aby uzavreli uvedenie Kisačskej poštovej známky do života. Oh,
Ešte jednu pesničku. Orkovárny. Slováci prišli do týchto končín na dolnú zem, do Kisáča. A na záver Ondro Žabka ma poprosil, má takú žiadosť, že našim vzácnym hosťom a zaslúženým by chcel odovzdať na pamiatku aj takúto pamätnú listinu, to znamená známku Kisáča, aby ste si odniesli na pamiatku domov. Thank you.
Počasno kisač vidjelo tu, vyjadrilo vlastne žiadosť, že aby sa pokúsil dostať príležitostnú poštovú známku, ktorú sme v Petrovci mali pred pár tými rokmi na storočnicu gymnázie. Takže sme mi to, tú iniciatívu položili na papier, postavili žiadosť, prvá žiadosť bola podpísaná známka zo strany spolku filatelistov Petrovci, zväzu filatelistov Vojvodiny a miestneho spoločenstva Kisáč. To bola spoločná žiadosť zaslaná na ministerstvo telekomunikácií a na poštu Srbska. Aký bol celkový proces ďalej, čiže aj aká bola voľba napríklad, ktorý motív sa nájde na známke? Ďalej sme potom išli, hľadala sa podpora iných inštitúcií, ako bola Národnostná rada, dostali sme podporu aj zväzu filatelistov Srbska, ale to ešte stále nebolo, nevedelo sa, či sa tá známka dostane, či zíde do programu vydaní pre tento rok, lebo predsa je to veľmi zvláštne a jedinečné, môžem povedať, že sa taká, že taká, tak poviem, dedinské prostredie, že dostalo poštovú známku. Iba taká digresia, že niektoré veľa väčšie mesta, ako čo je Kisáč alebo aj Petrovec, ešte doteraz nikdy známku nedostali, povedme, neviem, blízko si Palanka, Sombor alebo také mesta, vôbec známku nedostali. O to je vzácnejšie, že to také, čo sa teraz stalo. Išli sme na to, lebo ťažko dostať známku v dedinskom prostredí, ak to prostredie nemá čo ponúknuť na nejaké jubileum alebo niečo. Petrovci sme mali to šťastie, že sme mali gymnáziu ako inštitúciu, ktoré nie je iba Petrovská, nie je iba Slovenská. A tu sme išli na sťahovania Slovákov, na spolunažívanie Slovákov a Srbov aj všeobecné spolunažívanie rôznych národov, národností vo Vojvodine. To bol ten prvý krok. Keď sme dostali pozitívnu mienku, keď sme dostali potvrdenie, že naozaj naša známka bude v programe vydaní, čo sme skepticky sme boli, môžem povedať, potom išlo o ďalší krok, čo dať ako motiv, čo vypadlo, že je to ešte ťažší, ešte väčší problém, aby to bolo teraz, čo sme robili, nebo bolo na čím dať nejaký motiv, ktorý je príznačný pre Kisáč, alebo pre Slovákov v Kisáči, čo nebolo ľahko. Čo dá, aby to bol kostol manielský? No určite bolo v otázke, či dať nejaký objekt, ako čo nakoniec sa stalo, že je kostol, Kisácka cirkev, alebo dať niečo iné. Teraz to niečo iné, boli rôzne návrhy, bol aj návrh, tá vzorka, Kisácka vzorka na národnú skroja, čo nakoniec nie je na známky, ale je na príležitostné pečiatky, ktorú sme spolupiladistov posle spravili. A jeden z najzaujímavejších návrhov, ja som osobne aj povedzme najviac za to bol, keďže v istom roku, keď prišli prví Slováci do Kisáču, v istom roku je aj založená Srbská pravoslavná cirkev v Kisáči, kostol vlastne vystavený pravoslavný v Kisáči. Tak sme išli na to, zase na to spolunažívanie. Jeden z návrhov bol, aby sa spoločne na jednu známku dali slovenský a srbský kostol. No to potom predsa neprešiel ten návrh, prešiel návrh, aby bol iba slovenský kostol aj s tou pamätnou tabuľou, čo je aj dokonca na známku. Kto vypracoval návrh na známku? Boli dané fotografie rozličných, viac fotografií do podniku Srbija Marka a na samý návrh to potom oni rozhodovali, rada to rozhoduje tam a samé vypracovanie na starosti mala akademická maliarka, vlastne akademická grafička Mária Veľkovič.
Maria Vlahovic, akademická grafička Maria Vlahovic, ktorá vypracovala samú návrh známky a vypracovala návrh na príležitostnú obálku. Teda ako hovoríte, sú tu dnes prezentované okrem teda poštovej známky aj dve obálky, taktiež aj dve pečiatky. Áno, znamená, teraz sme najdôležitejšie poštová známka, ktorá je uvedená dnes do predaj na poštách v Srbsku. Aj od dnes ona, tá známka fakticky cestuje do celého sveta. Potom je príležitostná obálka vydaná poštou z... Neviem, čo nakresl. Znamená, máme príležitostnú známku, potom máme príležitostnú obálku vydanú poštou, na ktorej je motív slovenskej dediny, vlastne motív písača, pekné modré farby, aj to je isto vydané poštou. Ďalej máme, čo sme vydávali my ako spolufilatelisti z Petrovca, to je príležitostná obálka naše vydania, aj z pečiatku, ktorú zase spolufilatelisti z Petrovca dal robiť. A tá pečiatka bude na používaní iba zajtra, na 15. júla na pošte v Kisáči. To už kto vie o tom trochu, tá pečiatka je jeden jediný deň na používanie v pošte Kisáckej, aj potom sa ona potom ide do Belehradu, do poštového múzea a tam končí. A jeden deň bude na používanie. Tá pečiatka do toho, čo som spomenul na ich príležitostnej tejto. Je to ešte jedna časť výstavy, to sú známky z Berezianskej doby, ak sa neviem. To sme dali ako príklad taký malý, aby bolo to zaujímavejšie. To je taká mini výstava, tak poviem, filatelistická, kde sú známky z doby Berezianskej. Ja sami exponát mám názor Berezianská doba, najmä preto, lebo je ten period historický úzko vyjazené z vzťahovaní Slovákov. Povedzte nám, ako si vaši predkovia spomínali na Kisáč a na pôsobenie v Kisáči? Moji predkovia, to bol hlavne môj deduško, Ľudovít Mičátek a môj otec. Ja som bola prvýkrát v Kisáči, keď som mala 8 rokov, nie celkom. A ja si musím povedať, spomínam si úplne živo, sme boli v kostole. A si pamätám ešte, ako sedeli na jednej strane ženy, na druhej strane muži. Vpredu tri dievky v krojoch a na druhej strane tiež klobúky obesené na hákoch. A môj otec mi povedal, toto si zapamätaj, to nebudeš nikdy už v živote vidieť. A ja som nebola celkom 8-ročná a doteraz mám ten záber v pamäti. A ten záber ma sprevádzal vlastne všade, aj kde som išla. My žijeme v zahraničí, my nežijeme na Slovensku, vo Švajčiarsku. My sme emigrovali v 68., keď bolo Československo okupované veľkými bratmi. A ja som bola si vedomá, že som vnúčka Ľudovíta Mičátka, som bola aj v tom duchu vychovaná. A moje deti všetky ovládajú slovenčinu, sa im to veľmi ráta, že sú Slováci a dokonca aj moje vnúčatá vedia hovoriť po slovensky. A ako sa cítite v tomto dome, ktorý voľakedy patril Mičátkovcom? Musím vám povedať, že skoro mi sa zistie, keď sme teraz spievali Po nábreží. To mám takú pamäť na tú pieseň. Ja som bola prváčka v Bratislave a sme mali tiež také školské vystúpenie a ja som vystupovala v mojom detskom kroji a som jednému spolužiakovi podávala potom ruku, ručku ti podávam a tak, takže som sa tu cítila naozaj veľmi hlboko dojatá. Ďakujem. Prosím, ešte mi potom zopakujte meno, priezvisko, aby som nechybila. Dobre, ja sa volám Eleonora. Junot sa píše J-U-N-O-D, francúzske meno, a píšem si Mičátek.
s takou pomlčkou. Ďakujem, prosím. Kamera ide, to mi ide, tišina, radi se, ajde. Ajde, radi se. Ti tam, Marka, učo čakaš? Ajde. Čo, s plaznim povadikom behaš? Behamo. Polukni kamermana za vrači. Nemaš ti pojma koji mame za zgodu. Ajde. A snimamo, to je. Ne maruješ obraca, a nje hrbavnje. Obidve. Na zdravija. Moja poštola Marka, ja sam robila štirica za kusu rokov, ako moja firma jedna, a je ostatna je prva bola. Celiho svojho života sam robila. Tanje što ješće volja će troška, a jednak se podelime. Nije dan će mi troška. Ajde, to smo ni dostali. Zašto se potom snimam? Ko ima briga za otrgu? To to vitrijem. Nalijeći, gledala, jes to je tamo. Tako je, gledala. Jes to je tamo. Gledala iz usku malo. Da, iz usku, upratuje. A to draždiš? Draždiš?
Čakaj na túto tu, voľa čo robí prple. Ajde. Čo ajde? Otváraš, zatváraš dverce, rob voľa čo. Tak. Vypolíraj ho. Ja na ti rýdžu kážem. Nie, nespracuj sa do kamery. Ja mám čo ukázať, a ty nemáš čo. Čo mám, natiskať? Ja to teba, keď ti pozrieš, tak by sa te naľakali. A ja... Zavieš liekov. E, baš tak. Voľa čo by sa naľakali. Oh.